myšlienka, ako bežať od Tatier k Dunaju, tak začalo samozrejme to minulý rok, už predtým som počul o prvom ročníku, aj poznám pár priateľov, ktorí to odbehli. Hovorili mi o tom a to bolo akurát obdobie, kedy som ja osobne začal behať a od Tatier k Dunaju minuloročník, ktorý sme absolvovali, tak to zase spáchal náš krajský Karol Hudeček z Nitry, ktorý ma vlastne oslovil, že teda poďme skúsiť tento beh. A o čom ten beh je? No ten beh je o tom, že každý je to obrovská výzva pre každého jedného z nás, ktorý musí odbehnúť ten svoj úsek, zabehnúť ho v danom čase do tej hodiny a je to aj o tom týme, aby tí ľudia proste sa pozbudzujú vzájomne. No, tá atmosféra je úžasná, hlavne ako aj dochádzajú tie sily, o to viacej sa pozbudzujeme navzájom, tie nočné spania v tých spacákoch popri ceste. Proste naozaj je to o prekonaní samého seba a o takej spoločnej práci a o takom tímovom duchu, preto sme sa rozhodli štartovať aj tento rok. No ale už samozrejme po minuloročných skúsenostiach, keď sme mali v týme aj veľmi dobrých bežcov a videli sme, že keď urobíme to zmiešané družstvo pol na pol muži ženy, že by sme dokázali urobiť aj reálne slušný výsledok, tak Karol Hudeček má ten strana typ 1 tým, kde sú naozaj veľmi dobrí bežci. No a keďže ja som to chcel absolvovať ešte s ďalšími kolegami z minulého roku znova tiež, tak sme si zostavili taký hobby tým, no a tomu velím ja, ten sa volá strana typ. Takže vlastne áno, na tomto behu máme 2 týmy. Jeden je ten profík, ktorý sa pokusí spraviť ten výsledok a my to bežíme na to, aby sme prekonali sami seba. To sa teším na to veľmi. Už nech to ide. Už sme boli v cieli, už sme v Bratislave v nedeľu. Ale ne, tak užijeme si to naplno a sme pripravení, to je podstatné. Žiaden stres. Úplne perfektne. Sa nevieme dočkať. Ide sa na štart, prvá lastovička vylieta, takže to je už štart, nejaký pokrik si musíme vymysleť, nie? Tipujeme víru! Štartujeme, takže týmy Zone Team, Šuzovská, Hotel Mikuláš Srchata, Monzi SCT, BMSC plus TV World Running Team a strana TIP. Opäť sekúnd štart. 10 sekúnd. Teraz sme tohto spravili 2 družstva, jedno družstvo, ktoré už štartovalo 9-10, my štartujeme o druhej, takže máme mixové družstvo, 6 dievčat, 6 chlapcov a tešia sa, dobrý kolektív je a to je hlavná vec, teda, že spravíme dobrú vec. Takže 10 sekúnd do štartu. 3, 2, je to úžasný pocit. Naprieč Slovenskom, tímová hra, spolupráca, vzájomná podpora a tak by to malo byť vo všetkom.
sme tu a že stojíme na štarte posledného úseku, aj keď naši kolegovia tí sú oddychnutí, najedení a už čakajú na vyhlásenie výsledku. Dúfam, že ich stihneme. Takže výsledok 25 hodín 28 minút 6 sekúnd. Kategóriu sme vyhrali a celkovo sme skončili na 4. mieste do 192 družstiev prihlásených. Povieme len jedno, že úžasná akcia, úžasný výsledok. A o rok ideme zás? Jasné, ideme. Samo ideš? Ináč Samo je jeden z najmladších účastníkov behu Tatier Dunaju, má len 16 rokov. A som veľmi rád, že nás reprezentoval. Ty povedz niečo k tomu. Jeden z najlepších bestov nášho tímu. Tak aj ja som rád toho. Na rok ideš? Asi jej. Asi jej? Si myslel, že určite. No dobre, uvidíme budúci rok, aký bude a dúfam, že ešte úspešnejšie ako tento. Takže ďakujem. Na budúci rok sa nachystáme a porazíme aj Karola Hudečka.